Dobrý večer, ahojte. Tak sme tu opäť v ďalšiu nedeľu s ďalšou peknou knižkou. No aby som najskôr povedala, že kde sa nachádzame, pretože toto vám asi moc nič nehovorí, toto okienko, tak sme v backstage, stanici Záriečie, ktoré viac menej asi ho skôr poznajú rezidenti a performery, ale možno poznáte tento most. No a prečo sme si vybrali takéto miestečko? No vybrali sme si ho preto, pretože dnes ideme čítať z knižky Príbeh o Aste s podtitulom Kam sa pobrať, keď zo sveta nie je úniku, ktorú napísal Jón Kalman Stefánsson. No a zo všetkých týchto našich čítaní bude toto asi najkratšie čítanie, dúfam, že aj najkrajšie, pretože ako som sa nejak ponarala do tejto knižky, tak som si uvedomila, že je tak intimná, asi ako toto prostredičko, ktoré sme si vybrali, to je jedno veľké vysvetlenie. A preto som si povedala, že snáď vás to navnadí na to, aby ste si túto knižku kúpili alebo požičali a prečítali si ju, lebo asi je to taký príjemný pocit intimity, ktorý človek chce mať fakt sám s tou knihou. Ale vrele odporúčam, lebo je naozaj veľmi, veľmi poetická a krásna. Čiže Príbeh o Aste. Ástin prvý list. Láska moja. Možno na to teraz veľa nemyslíš, veď si sa v tomto vesmíre dostal oveľa ďalej než ja. Vypracoval si si obrovský náskok, no dnes uplynulo 34 rokov, odkedy si si ma získal svojou bezbrannosťou. Pamätáš si to? Spomenieš si na to voľakedy? Vôbec nechápem, prečo si odišiel. Kto sa teraz o teba postará? Kto ťa upozorní, že máš zlý dých, alebo že stojíš tak, že hoci si chudý, vyzeráš, ako by si mal tučné brucho? Kto ti roztrapa ti vlasy, keď si ich nevdojak učešeš tak dôkladne, až pripomínaš predajcu aut či učiteľa sympatizujúceho s pravicou? Verua, a kto ťa teraz nadchne a naruší tvoju opatrnosť nápadmi, ktoré nepočkajú? Veď čakanie je sestrou smrti. A určite budeš súhlasiť, že smrť v histórii ľudstva zabera priveľa miesta aj bez toho, aby sme jej pomáhali našim váhaním. Zrazu mi však napadlo. Ach, snáď si neodišiel preto, aby si mal odo mňa pokoj. Od nekonečnej záplavy nápadov a prudkých reakcií na všetko možné, na maličkosti i veľké veci. Často si predsa tvrdil, a musím sa priznať celkom presvedčivo, že občas sa o sebe človek dozvie najviac, keď nič nerobí. Že na to, aby človek našiel sám seba, treba pokoj mysle. Zdá sa mi strašne smutné, že si musel odo mňa odísť, aby si našiel pokoj a sám seba. Že ti v tom moja prítomnosť bránila. Nebodaj si si musel vybrať medzi mnou a pokojom. Hoci si kedysi obetoval vlastný život, aby si ma dostal. Tu na ulici Nialsgata sa už zvečerilo a noc je tak blízko, že už len jabdiem. Zvuk televízie od Anny a Gunmundura, ktorí bývajú podo mnou, pred chvíľou utíchol. Ich drobci už samozrejme dávno spia. Večer okolo 9. často sedávam tu na pohovke, len aby som počula, ako tých dvoch špuntov ukladajú spať. Pre nás starých, čo sa pomaly míňame, meníme na kameň, už nie je nič zaujímavé na tom ísť si ľahnúť. Nijaká udalosť, ktorá sa dostane na titulku či na zadnú stranu novín. Ani pri tom nepremýšľame. Vyzlečieme sa, uložíme sa do postele a čakáme na spánok. Ale keď máš 4 či 6 rokov a musíš ísť spať, vtedy privolajú celý spravodajský štáb. Je to udalosť na titulku. Bože môj, aké je to občas zábavné to všetko sledovať. Ja som veru vďačná stavbárom, čo pred 80 rokmi postavili tento dom a vôbec pritom nedbali na zvukovú izoláciu medzi podlažiami. Večer čo večer sedím na pohovke a usmievam sa od ucha k uchu, presne ako tvoj obľúbený spevák spieval v piesni o láske, ktorá sa začína týmito slovami. Vonku prší, dážď kvapká zo strechy a my ležíme vnútri v teple, nahý. Drahá, kým
Zostaneme v jednej posteli. Vôbec mi nezáleží na počasí. Sedím a s úsmevom načúvam tomu obrovskému podujatiu, keď sa rodičia snažia uložiť dve roztopašné deti do postele. A to je prirodzene na najvýš nespravodlivé. Veď život je plný zábavy, zaujímavosti a divov. Musieť ísť spať je nezmysel. Najhorší nápad na svete. Dnes večer dlhopišťac behali po byte, zatiaľ čo ich rodičia vykrikovali čosi o zubných kefkách a pokoji, že takéto vystrajanie vraj ruší Ástu a Bjorgu. Že ruší. Ani Mozart by nedokázal skomponovať krajšiu a zábavnejšiu symfóniu, než je zvuk cupitajúcich detských noričiek. Teraz však už všetci spia. Aj moja drahá Bjork v suteréne. Určite vie, že práve ľudia ako Bjork udržiavajú diabla tam, kam patrí, v temnote pod zemou. Keby nebývali v suteréne, diabol by bol určite čo chvíľa tu u mňa hore. Nasledoval by pach a vzal by si ma so sebou. Teraz však spí. Povedala, že s plynúcimi rokmi je večer čoraz ospalejšia. Vraj, ako by jej tma spomaľovala krvný obeh, alebo sa jej telo už začalo pripravovať na smrť. No nebodaj ma pravdu. Možno preto malé deti takmer nikdy nechcú ísť večer spať. Lebo vo svojej detskosti cítia, že spánok je sestrou smrti. Istotne sú oveľa vnímavejšie voči nepreniknutelným dimenziám, než my starí, a čo nás už roky otupili. Ach, krásavec môj. Sadla som si k svojmu starému písaciemu stolu z Norska a chcela som ti napísať iba samé veselé veci. Povedala som si, že bude mať väčšiu šancu získať a späť radosťou než temnými úvahami. Je noc a nedokážem zaspať. Je to také jednoduché. Zavriem oči, no spánok je rovnako vzdialený ako ty. I hold you close and miles away. Napísal Caroline Duff v jednej prekrásnej básni. Vráca, ja sľubujem, že ti budem žehliť oblečenie. Sľubujem, že úplne prestanem fajčiť, a tento raz už definitívne. A budem piť menej kávy, budem pozitívnejšia a cez deň vždy odhrniem závesy v obývačke. Odpustím si sarkazmus, alebo sa ho aspoň budem snažiť tlmiť. A sľubujem, že si v aute nebudem vykladať nohy na prístrojovú dosku. Sľubujem, že častejšie vyčistím záchod a dokonca si s tebou pozriem aj Eurovíziu. Sľubujem, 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 sľubujem. A sľubujem, že ti poviem všetko, o čom som doteraz mlčala. Pomaly, ale isto som si totiž začala uvedomovať a strašne sa samozrejme bojím, že už je príliš neskoro. Že som ti počas tých 30 rokov, ktoré sme spolu strávili, určite ublížila tým, že som ti nepovedala všetko. O istých udalostiach a spomienkach som vždy mlčala a tým pádom som si ťa nikdy úplne nepripustila k telu. Pamätám si, že si to občas spomenul, nie veľmi často. Vždy si bol taký ohľaduplný. Bál si sa, že sa ma dotkneš. Že milovať znamená dôverovať, bezvýhradne. A o všetkom si porozprávať. Určite si vedel alebo cítil, že som ti nepovedala všetko. Nikdy som sa ti úplne nezdôverila. Musela to veľmi bolieť. Ale myslím, že som mlčala v márnej nádeji, že moje mlčanie zapôsobí ako kyselina na všetko, čo som túžila vyhnať zo svojej pamäte. Odišiel si, lebo som nemala dostatok odvahy úplne sa ti otvoriť? Musela som na chvíľu vstať. Napísať ti je ťažšie, než som predpokladala. Je to preto, že kto píše, musí sa postaviť z očí voči sebe samému? Vstala som a nevedela som, čo so sebou. Odkedy si odišiel, všetko stratilo zmysel. Knihy, oblaky, topánky, šálky, kávy, autobusy, MHD, noc, zajtrajšok. Najmä ten. Pretože nie si tu. Vstala som, no netúžila som po ničom inom, iba počuť moju drahú Ninu. Vieš, a toto ťa isto prekvapí, že som si Ninu pustila cez slúchadla. Nechcela som rušiť Annu a Gudmundura. Viem, že Anna má ľahký spánok. Neprekvapuje ťa, že som taká ohľaduplná? Vlastne neviem, či to svedčí o zrelosti, alebo skôr o tom, že pomaly starnem.
Najlepšie zo všetkých predsa vie, že som sa často pozabudla vo víre nadšenia, no už alebo skôr sebeckosti. Kedysi by bolo samozrejme, že si Ninu pustím nahlas, bez ohľadu na susedov. No, chcem, aby si vedel, že ťa ešte stále ľúbim. Že bez ohľadu na to, čo sa so svetom stane, čo všetko sa naň zosype, búrky, ekonomické krízy, teroristické útoky, populisti, nenávistné prejavy, sprška meteorov, moju lásku k tebe neovplyvní nič. Zostane neochvejná. A zahasí ju až smrť. A chcem, aby si vedel, že ak sa ukáže, že smrť nie je koniec, budem ťa milovať aj tam. Moja láska bez újmy prejde životom, smrťou a prejde do toho, čo nevieme pomenovať. Miláčik môj, obklopuje ma noc, decembrová noc, ktorá sa tak tisne na okno, až som si chvíľočku myslela, že sa rozbije a všetko zaplaví tma a pohltí ma skôr, než sa mi podarí povedať to, čo... Než sa mi podarí ti všetko porozprávať. Všetko? Nič také som nemala v úmysle. Nechcela som toho napísať veľa, iba zo pár riadkov. Len som ti chcela povedať, dať ti vedieť, že život bez teba je náramne ťažký. Náramne. Že sa každý deň zobudím do tvojej neprítomnosti a najradšej by som ihneď zasa zaspala. Ako ti vôbec napadlo zaľúbiť sa do mňa? Astin druhý list. Nakoniec sa mi podarilo zaspať. Zhruba vtedy, keď sa ostatní začali prebúdzať. Zaspala som v tme a prebudila som sa v tme. Bolo by však riskantné z toho vyvodzovať akési dramatické závery. Veď je december a žiaden iný mesiac predsa nevytvára toľko tmy ako on. Zobudila som sa okolo 4:00, otvorila som oči, no vôbec sa mi nechcelo vstať. Kvôli čomu by som stávala? V tom som však začula Gulmundura smiať sa na schodisku. Práve sa vrátil z práce a to mi dodalo nečakanú silu. To preto tu teraz sedím. S tebou. V dobrom smiechu je veľa vitamínov. Mnoho lyžičiek rybieho oleja. Keby sa len dal kúpiť v supermarkete vo fľaške ako rybí olej. Určite si pamätáš, že Gudmundur s Annou si ako novoročný záväzok predsa vzali tento rok menej pracovať. Zastavili sa u mňa na nový rok s koláčom, ktorý Gudmundur upiekol. Dali sme si koláč, kávu, trocha whisky a povedali mi o svojom predsavzati. Obmedziť nekonečnú občas až mechanickú obetu na oltári práce. Anna vypočítala, že ak každý deň skončia v práci o hodinu skôr, získajú za rok 10 dní života. 10 dní. Museli mi to dva razy zopakovať, možno aj trikrát, že stačí tak málo, aby sa zmenilo tak veľa. Dopraješ si hodinu denne a do konca roka ti v živote pribudne celých 10 dní. A môžeš s nimi robiť, čo uznáš za vhodné. Môžeš ich stráviť s tými, na ktorých ti najviac záleží, alebo skrátka sám so sebou. Čítať knihy, počúvať hudbu, ísť na prechádzku, dať si... Veď vieš, všetko to všedné, čo sa stane strašne vzácným, len čo o to príde. Jedna hodina denne a v živote pribudne 10 celých dní. Gudmundur sa pred chvíľou zasmiel a pomohol mi tak vstať. Mám dojem, že s Annou prišli domov v rovnakom čase. Zakrátko ku mne cez podlahu začali prenikať očarujúce tóny austrálskeho speváka Nicka Cavea. Sedela som za písacím stolom a jedla som hrianku so syrom. A predpokladám, že ho veľmi nepoznáš. Ja tiež nie, no pred niekoľkými mesiacmi si o Gudmundur s Annou začali púšťať každý štvrtok po obede a vždy ako prvú pustia túto skladbu. Hlasno. Určite dúfajú, že ich tak nebudem počuť. Tak som si ho obľúbila, toho Nika, že som nakoniec behla do obchodu s hudobninami a kúpila som si dve CDčka a jednu platňu. Odporúčam. Nemáš tam u seba nejaké obchody s hudbou? Neustále ich samozrejme ubúda, ale niektoré sa napriek všetkému ešte držia nad vodou. A isto si pamätá, že tu v meste minulý či predminulý rok dokonca otvorili dve nové predajne. Pred 5 rokmi by nikomu nenapadlo otvárať obchod s hudobninami. Internet odsunul CDčka aj platne na vedľajšiu kolej a ľudia rýchlo všetko povyhadzovali.
Platne sú vecou minulosti. Na čo sa krčovito držať niečoho, čo pominulo? A prečo sa vrátili? A moje srdce, ten zaťatý pes, sa potešilo. Nielen preto, lebo mám platne rada, ale aj preto, lebo to dosvedčuje, ako zle dokážeme predpovedať budúcnosť. But babe, you turn me on. Vzrušuješ ma. Tá pesnička veru nie je zlá. A keď znie vo štvrtok po obede o poschodenejšie, viem, že sa Gudmundur s Annou idú milovať. Pustia na hlas hudbu, aby som ich nepočula. Lenže to by potrebovali oveľa silnejšie reproduktory. Počuť predovšetkým Annu. Tú tichú, úctivú, hamblivú ženu. Je zábavné ju počuť. Počuť život. A teraz sa ťa musím opýtať. Čo si mám počať so svojimi túžbami, keď tu nie si? Kam ich mám dať? Mám ich odložiť na povalu vedľa vianočných ozdôb, kým sa nevrátiš? Lebo baby, you turn me on. Spôsobuje mi veľkú radosť a potešenie, ako ľahko ťa dokážem rozpáliť. Dokonca aj v spoločnosti, pri večierku, v divadle, na koncerte, keď spolu kráčame po ulici, či v nákupnom centre, alebo hoci aj v aute v poobednej špičke. Stačí, že mám na sebe sukňu či šaty a poviem ti úplne pokojne, ako by som rozprávala o počasí, Európskej únii, úrokovej sadzbe Národnej banky. Vieš, že som pod sukňou úplne nahá? Navyše, ak to situácia dovoluje, trochu roztiahnem nohy. Viac netreba a tvoja preslávená rozvaha sa rozpadne na kusy. Vypariť sa. Najzábavnejšie je to urobiť na miestach, kde si nútený tváriť sa akoby nič. Pamätáš si tú elegantnú večeru, na ktorú nás minulý rok pozvali z univerzity? Bol tam zahraničný čestný host, ktorého meno si už nepamätám. Sedela som ďalej od teba, manželia totiž nemohli sedieť vedľa seba. Zakrátko som stala a išla som na toaletu. Narúžovala som si pery, stiahla som si nohavičky, boli úsporné a červené. Vyberala som ich veľmi starostlivo. A cestou naspäť k stolu som sa u tebe pristavila. Dbala som na to, aby si zacítil vôňu rúžu. Z nejakého dôvodu ťa to vždy vzruší. A zašepkala som ti do ucha, že som pod šatami nahá. Nohavičky som ti strčila do vrecka na kabáte a požiadala som ťa, aby si mi ich postrážil. Úplne to stačilo. Po celý zvyšok večera si bol taký rozrušený a nesústredený, že sa ťa susedia pri stole začali vypytovať, či ti niečo nie je, či nie si chorý. Chorý. Áno, možno by sa to tak dalo povedať. Alebo ešte lepšie, vymknutý spod kontroly. Takmer si sa nevedel ovládnuť. Išiel si sa zblázniť od túžby. Zbožňujem ťa takto poblázniť. A ak práve šoféruješ, si vyslovene nebezpečný, ako by si bol opitý. Hneď by ti mali zobrať vodický preukaz. Od túžby zabúdaš šoférovať. Do pekla. Je naozaj zábavné ťa takto rozpaľovať. Život je hneď oveľa veselší. No teraz, už zdá sa, vôbec nezáleží na tom, čo poviem, čo urobím, ako sa obliekam, či prosíkam, alebo plačem. Nezáleží na tom, či ti pošlem SMS-ku, mail alebo správu na Facebooku. Žiadna reakcia. Pre dnešnú dobu je príznačné, že je jednoduché niekoho nájsť. Skontaktovať sa s niekým. Miest, kde nie je mobilný signál, rýchlo ubúda. A sotva sa dá nájsť hotel či hostel bez internetového pripojenia. A vždy, keď zapneš mobil, odhalíš svoju polohu. Pravdepodobne nikdy nebolo ťažšie zmiznúť, odhlásiť sa zo sveta. Nájde si ťa aj na tých najodľahlejších miestach. Jediným útočiskom je odvratená strana mesiaca. Že by si bol tam. Prečo sa mi nedarí ťa nájsť? Vieš, že odkedy si sa vyparil, si oveľa častejšie spomeniem na minulosť? Prečo sa to asi tak deje? Veď kedysi som nad dávnymi udalosťami som sa nepozastavovala. A vždy ti to prekážalo a určite by si mi vytkol formuláciu, že som sa nad dávnymi udalosťami nepozastavovala. Vždy ti zaťažko padlo pochopiť, ako nerada som spomínala na minulosť, predovšetkým na isté obdobia. A ako roky plynuli a my sme starli, prekážalo ti to čoraz viac. Predpokladám, že si vďaka svojej múdrosti vedel, že toho, kto sa vyhýba minulosti, skôr či neskôr čakajú veľké problémy.
Odišiel si snáď v nádeji, že ma minulosť dostihne, keď nebudem môcť nájsť útočisko u teba? Ak áno, parádne ti to vyšlo. V posledných týždňoch ma totiž prepadávajú spomienky najmä na udalosti a časy, na ktoré som sa snažila zabudnúť čo najúpornejšie. Alebo som sa pokúšala na ne nemyslieť. Som predsa dcérou svojich rodičov. Obaja sa neradi zaoberali svojou minulosťou, hoci v iných veciach sa veľmi líšili. Pamätáš si, keď si nástojil, aby sme išli do západných fjordov stanovať na lúke farmy, kde som strávila to jedno leto? Farma už bola samozrejme dávno opustená a lúka zarastená. 2 dni pred tým, ako sme mali vyraziť, som ušla do zahraničia. Lístok som si kúpila deň vopred a pravdu povediac som takmer ani nevedela kam. V každom prípade som si vôbec nespomínala, kam mám cestovať, keď som sa nasledujúci deň zavčas ráno dokotúľala na letisko. Utečenec myslí oveľa viac na to, pred čím uteká, než na to, kam smeruje. Na farme bol telefón, o tom som ti už asi rozprávala. Samozrejme pevná linka, veď boli 60. roky. Telefón bol napojený na batériu, ktorú nabíjal malý večerný mlyn na hrebení strechy. Neviem, či to tak bolo aj na iných farmách, ale v bezvetrí sa batéria rýchlo vybila. Farma stratila spojenie so zvyškom sveta a vtedy sa farmár potešil. Myslím, že dnes by mnohí dali celý majetok, len aby sa na také miesto dostali, kde by ich nebolo možné zastihnúť telefonicky ani mailom. Týždeň tam by sa vyrovnal celoročnej terapii psychiatra alebo mesačnému pobytu v sanatóriu. Jedine, že by sa tam dotyčný naopak zbláznil a museli by ho odtiaľ odviesť v kazajke. Snad sa ti podarilo nájsť také miesto. Nebodaj si v západných fjordoch na dávno schatranej farme. Si tam? V mojej minulosti? A jediný spôsob, ako sa k tebe dostať, je vrátiť sa späť? Alebo si skrátka preč? Nech už to znamená čokoľvek. Možno si už mal všetkého plné zuby. A všetko sa končí takto? V tichu, neprítomnosti, nezáujme? Možno preťali vlákna, čo nás spájali, ktoré boli, aspoň som si to myslela, pevne spradené 3 desaťročiami. Roztrhali ich na kúsky. A žiadna pozemská sila ich už nedokáže prepojiť. Nedokáže ich už prepojiť žiadna pozemská sila? Príbeh o Áste a 2 listy Ástine som vám dneska čítala, takže dúfam, že vás táto ukážka kratučka aspoň troška navnadila. Ako som spomenula na úvod, tak je to veľmi pekná intimná knižka. No a vidíme sa ďalšiu nedeľu, troška v zmenený čas, ale informácie prídu včas. Takže vám ďakujem za pozornosť a prajem vám teda ešte krásny máj. Aj život budíš. Tak zdravíme všetkých milovníkov kvalitnej literatúry. Knihkupectvo Artforum je doširoka otvorené pre všetkých vás. Tešíme sa na vás. Samozrejme za bezpečnostných podmienok, ktorých všetci veľmi dobre viete.